Ahojte, dobrého zdravíčka vám všetkým prajem. Volám sa Jan Hubinsky a opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy aj dnes, duškom čerstvej vody, pripijam na zdravíčko nás všetkých. Dnes už asi musí byť každému jasné, tak ako je jasné aj mne, že prečo vo filmoch, v rozprávkach je vždy nejaký hrdina. Je to preto, aby nás podvedome naučili, že nejaký ten hrdina sa vždy predsa len objaví. Ale v našom reálnom svete dnes už musí byť každému jasné, že tu žiadny hrdina nemôže prísť. Takisto by malo byť každému jasné, že tu naozaj nejde o fazúky, pretože tu ide o ľudský život a pokiaľ v našich očiach, v našom vnímaní je ľudský život a najvyššia hodnota, ide teda vlastne o všetko atentáty, vyhrážky na životoch, či už politikov, alebo ich rodín a podobne. Stále dokola je naozaj vo výhľade nejaký fiktívny hrdina. Ale v skutočnosti ho tu nemáme. Otázka je, kedy. Kedy na to my ostatní prídeme. Dôvod je jednoduchý, prečo tu ten hrdina nie je, pretože v tejto situácii, ktorá sa deje na celom svete, jednoducho hrdina nemôže pomôcť, pretože toto je príliš veľká sila, príliš veľké sústo na jednotlivca aj na malú skupinu ľudí. Z tohto dôvodu je absolútne zbytočné strácať čas čakať na nejakého hrdinu. Jediná možnosť je, stať sa svojim vlastným hrdinom, postaviť sa za to, čo v živote každý z nás chce. Preto vidíme tú politickú bezmocnosť, preto vidíme to bezprávie, preto už dnes, pri tom, ako sa tento svet rúti, nehrá žiadne, žiadnu úlohu ani právo, ani ústava, ani čokoľvek iné, na čo sme naučení, sa neustále odvolávať a jedno jediné vysvetlenie je, že tam musia byť obrovské tlaky. A takisto s filmov poznáme, že pokiaľ sa nepodvolíte mafii, tak máte problém. A pokiaľ ste sa s mafiou zaplietli, musíte hru dotiahnuť do konca a v tom je riziko každého, a nebudem to tu menovať, každého, kto si s mafiou začal a kto sa nechal mafiou kúpiť. Pretože na začiatku ťa mafia zasype zlatom. Potom si začne pýtať za to odmeny. Niet odtiaľ cesty späť. Poviem vám, že nechcel by som byť v koži tých, ktorí sa s touto mafiou zaplietli. Ak sa rúca svet, prežijú len tí, ktorí vedia stávať nový. Hovorí jedna pesnička, ktorú mám veľmi rád. A podľa môjho pohľadu je jedinou cestou v tejto situácii a v tomto časovom horizonte, kedy naozaj týkajú hodiny už veľmi, veľmi rýchlo, je spoločný masový odpor slúžiť bande príživníkov, otrokárov a vrahov. Oni vedia, že ľud sa bojí vojny a dnes už aj vedia toho, to, že sa ľud bojí smrteľného neviditeľného vírusu. Ak ale statočne odoprú vojaci, lekári, policajti, právnici, úradníci a samozrejme aj, aj každý z nás, ak odoprieme spoločne túto genocídu, toto plienenie Slovákov a Slovanov, ich ciele a predstavy nemá kto naplniť, pretože oni sú naučení, že stačí niekomu priplatiť a už sa veci dejú. A tu sme zlyhali my, pretože my, musíme to tak povedať, že my, pretože my sa nechávame kupovať a my sme tá reťaz. My sme tá reťaz, tá masa. A vieme dobre, že tá reťaz je naozaj vždy len taká pevná, ako je najslabší článok. Takže my, keď sa nepostárame o najslabšie články, nie nám pomoci. Možno teraz lepšie pochopíš aj ty, čo znamená nechať sa platiť systémom, za zdanlivo neškodnú šikanu ľudí, či už cez pokuty, či už za uh, rôzne iné šikanovanie formou byrokracie a podobne. A takto nás cez jednoduché veci naučili, že my veď sami seba môžeme vyslovene šikanovať, naháňať, buzerovať, pokutovať, prenasledovať a tak ďalej. A vagabundi sa nám za to smejú. My sme im totižto dali do rúk zbraň proti samým sebe. Keď sa opýtate akú, no slepú dôveru a nezaujem o veci verejné. To znamená, že nás nezaujíma, čo sa okolo nás v skutočnosti deje, akým spôsobom to prebieha a že tých, ktorí nám ubližujú, ktorí nás neužívajú, ktorí nás drancujú, ničia, tak my sme ešte schopní a ochotní im za to platiť. A výsledok? Nebudem sa už opakovať, ale oni naozaj v tom malom počte, v ktorom sú oproti nám, oproti 8 miliardám ľudí, dokázali poštvať vlastných proti vlastným. Pozrite sa ešte stále na tú nenávisť, ktorá beží na sociálnych sieťach dávno po dobe covidovej. Oni toto do nás dokázali zasiať to nikdy v histórii neskončilo dobre. Lebo sme ako ľudia jednoducho nepoučiteľní. Mnohí sa z toho smejú, ale dlhodobým zvykom na alkohol, cigarety, odpad v regálu našich supermarketov a vymývanie mozgov cez média im stačia na to, aby nám dokázali zničiť a ukradnúť život, životnú energiu, chuť do života, a preto nie je divu, že psychické traumy, sebevraždy sú dnes na dennom poriadku, tak ako sme ich kedysi pozerali a poznali len z filmov. Ale stačiť, bude iba, stačiť im to bude iba dovtedy, kým nepoužijeme svoju odvahu, svoju hrdosť a zároveň svoju zodpovednosť za uchovanie hodnôt ktoré tu boli zanechané našimi predkami, pretože za to máme zodpovednosť. To znamená, že odvaha, hrdosť a zodpovednosť sú naše proti zbrane, oproti jedinej, ktoré majú oni, a to je strach. Je dôležité pochopiť, že strach je ilúzia. To znamená, že oni majú jednu jedinú úlohu. Vyvolať v nás ilúziu akúkoľvek a za akúkoľvek cenu. Im je to absolútne jedno. Oni musia v nás vyvolať ilúziu, ilúziu, z ktorej my dostaneme strach. A toto je ten problém, že to sa im podarilo. A napriek tomu, že dnes vieme, čo sa udialo, napriek tomu tento strach v ľuďoch stále pretrváva. Každý, kto sa ešte necháva kupovať systémom za smiešnú mzdu alebo uplácať dokonca, za zločiny proti ľudskosti musí byť jednoducho spomedzi nás ostatných ľudí dobrej vôle a poctivých ľudí vykázaný. Ak toto neurobíme, niet nádeje na žiadny posun a žiadnu zmenu, ktorá by bola pozitívna pre nás. Odpor a neposlušnosť z našej strany sú jedinou cestou von z pazúrov chamtivých otrokárov priťahujú stále viac a viac a stále viac a priťahovať budú a sú pripravení svoje zlo dokončiť. Sú pripravení poštvať nás proti sebe natoľko, aby sme samých seba vyzabíjali a povraždili. Ukázali nám to v priamom prenose niekoľkokrát. Teraz je to iné, pretože sa to dotýka aj nás samotných. Ja samozrejme neviem úplne všetko, čo nás čaká, ale viem, že úlohou dňa každého z nás je prežiť. Lebo oni sa rozhodli vziať si naše životy. Viac nemáme. A ja nie som pripravený odozdať svoj život len tak, niekde v strachu, niekde schovaný, s prikývnutím toho, že nechajte mňa žiť, ale zabíjajte druhých. Toto nedokážem, toto som si sám zo sebou odkomunikoval v mene živého človeka a za tým si aj stojím. Jednotlivcov ľahko odstránia, vidíte, že likvidujú lekárov, právnikov a tak ďalej, pretože ľudia sa boja za nich postaviť. Masy neodstránia tak jednoducho, môžu odstrániť časť, ale neodstránia 8 miliard ľudí. A viem ešte jedno, že zvládnu túto situáciu, a tiež som to už hovoril, môžu hlavne tí, ktorí sú zdraví, fyzicky, psychicky a mentálne silní. A v tomto ja robím všetko, čo môžem, pretože na toto mi boli, mi boli umožnené danosti a schopnosti. V tomto ľuďom pomáhame aj my na našej klinike celostného zdravia, koľko vieme, koľko môžeme a dokedy to len bude možné. Ak každý urobí zo svojej pozície to najlepšie pre seba aj pre ľudí okolo seba, nie je možné, aby sme prehrali. Bohužiaľ, strach nám zvezuje ruky, ja sám okolo seba to vidím každý deň a pripijam teda duškom čerstvej vody na odvahu, aby dokázala vytlačiť z nás ten strach. Na zdravíčko.